uvidíme, že či Spišiaci dokážu využiť to oslabenie po zdravotnej stránke. Nitranov, krásna strela hneď na úvod. Od modrej čiary nahodený puk, ktorý poslal Matt Pettigrew už po 14 sekundách. Honzík sa ešte ani raz nezoznámil s pukom a už ho musí loviť z vlastnej bránky. Vynikajúci štart domácich hokejistov do tohto zápasu. Ešte raz celá situácia.